povedal, že nie, ten niekde nie, začal som teraz písať o tom, a za to, že to robím, nie som kokotom. Baví ma aj tiež hip-hopový tanec, vždy keď stojím na pódiu, tak idem na vec. A už nie som taký malý ako ten bravec, a už nemám úzké boty, preto ma neboli palec. Úplne super je hip-hopové oblečenie, vždy keď si ho na sebe dám, tu je pre mňa potešenie. New Era šutovka, značkové bagy, to je ešte lepšie, ak keď máš nebemské bagy. Ďalšia skvelá vec je aj ten dobrý rap, vždy keď držím mikrofón, rapujem a necítim smet, toto by som už nikdy nechcel vrátiť späť. Takže teraz posaď sa a počúvaj týchto pár vied. Vždy keď ma niečo napadne, musím to napísať hneď, lebo keď to zabudnem, už sa to nedá vrátiť späť. Keď máš dobré rímy, môže sa chváliť s nimi, ale ja sa teraz môžem chváliť iba niektorými. Vždy keď hrám basketbal, viem, že som na veľký král, ale každý je zvedavý, koľko som ty košov dal. Toto som sa povedať nikdy nebal, takže teraz čekuj, čo som práve zajebal. Volaj ma hip-hop, pripomnení mŕtvych, však rap v uliciach žije.